Študenti sú budúcnosťou našej krajiny. Už 10 rokov podporujeme spolu s vami vzdelávanie na Slovensku. Budúcnosť sa začína dnes. Dobrá škola pre mňa znamená miesto, kde sa deti nielen učia, alebo študenti nielen učia, ale miesto, ktoré ich baví a ktoré ich pripraví na to, čo ich čaká mimo školy. Vie vytvoriť pre študentov také dobrú klímu, čiže nemyslím si, že je to vždy len o študijných programoch, ktorí sa tam študujú, ale o tom, aby ten študent mal aj nejaký mimoškolský život, aby mal internát, aby mal nejaké dobré zázemie. Dobrá škola podľa mňa to je predovšetkým spolupráca a vzájomný rešpekt učiteľov a žiakov. Ďalej entuziazmus učiteľov a využívanie príležitostí žiakmi. Dobrá škola podľa mňa je, keď dá študentom nielen tie znalosti, ktoré potrebujú do života či do toho výskumu, čo chcú robiť, ale možnosti im dá aj cestovať do sveta alebo sa realizovať a hlavne im otvorí obzory a tým pádom aj vlastne ich naučí robiť to kritické myslenie. Dobrá škola je taká škola, ktorá poskytuje žiakom vysokú pridanú hodnotu. Ten žiak príde s nejakou úrovňou, teraz nielen vedomosti, ale aj nejakých psychických zručností, spoločenských návykov a s nejakými zručnosťami, vedomosťami odíde z tej školy. Tak ten rozdiel to je tá pridaná hodnota a myslím si, že taká škola je dobrá, ktorá poskytuje vysokú pridanú hodnotu. A čo mne najviac chýba na slovenskom školstve je možno viac výučby takého toho kritického myslenia, lebo častokrát sa stretávam s tým, keď chodím prednášať, že naozaj tí študenti majú problém vyjadriť svoj názor a nejak tak kriticky myslieť. Okrem financií je tu predovšetkým malý záujem verejnosti, čo sa v školstve deje, aké budú dôsledky toho neinvestovania do školstva a ako by to mohlo vyzerať. Ďakujeme, že spolu dávame vzdelaniu zelenú.